Kto z vás si pamätáte na túto priam revolučnú reklamu na ozobené koliesko z Hondy? Má už síce cez 20 rokov, ale aj tak je to jeden z najvirálnejších, najzapamätateľnejších televíznych spotov všetkých čas. Ľudia si o nej hovorili a televízie ju zadarmo vysielali ďaleko pred tým, ako vôbec existovali nejaké YouTube a sociálne siete a tento môj fantastický kanál. Už ste si, si klikli na odber? Že prečo ten hype? No lebo vy od začiatku sledujete jeden jediný plynulý záber, ako jedna malinká súčiastka narazí do druhej, tá do tretej, tá do výfuku, ten džukne do pneumatík, tie do sedačky, vďaka nej sa haluznou sekvenciou spustia stierače, tie naštartujú baterku, tá rádio, no a na konci dvojminútového klipu vidíte, ako kľúčik šťukne a z rampy ide nová Honda Accord kombík a chlap sa spýta Isn't it nice? When things just work. Yes. keď tento klip, teda ešte vedenie Hondy z Japonska, videlo prvýkrát v tom roku 2003, dávno predávno pred nejakou umelou inteligenciou, tak tam všetci tí viceprezidenti, inak teda postarší pánkovia v oblekoch, len uznanlivo pokývkávali hlavami a okomentovali, že mm, Vážený, je fakt super, aká vymakaná je tá počítačová grafika. To už je fakt sila, čo všetko tie počítače dokážu. Ale keď im ľudia z agentúry povedali, že ale to je žiadne počítače, my sme to naozaj nahrali. Tak tí Japončici vraj skoro spadli zo stoličiek. No a teraz keď ste si to pozreli a počúvali, čo myslíte? Podarilo sa im takéto niečo naozaj natočiť na jeden jediný záber? No nepodarilo. Natočili to totiž na dva zábery, lebo vraj nemali také veľké štúdio, lebo by sa im to ešte viacej predražilo. A kto vie, možno by to ešte dodnes museli natáčať. A tak to urobili v dvoch častiach ktoré spojili presne v polovici v jednej minúte tunak, ako sa odkotula výfuk zo záberu. Ale divák si to nemá šancu všimnúť, lebo tam mali fakt čikovných editorov. Aj tak však stala výroba tejto reklamy neuveriteľných 6 miliónov dolárov, alebo teda cez 10 miliónov na dnešné. To máte cez 10 miliónov deleno 120 sekúnd. 83 tisíc za každú jednu sekundu. Počkaj, dal som to dobre? Dalo 100 miliónov, áno. A to mi vychádza. Britská Honda prachy ale mala. Nápad sa jej páčil, takže management ten rozpočet okamžite schválil. Prípravy na samotné natáčanie trvali dlhých 5 mesiacov, 8 ľudia na tom robili. Museli totiž do poslednej skrutky rozmontovať celé auto, aby ste fakt na záberoch videli každú jednu súčiastku v aute použitú. Samotné filmovanie tých dvoch minútek potom už bolo rýchle, trvalo im to len 4 dní a 4 noci. A teda, keď ste zvedaví, tak to celé dali na 606. pokus, 606. Ty pridio. Tak veľa krát to zopakovali, že ľudia z týmu začali tie súčiastky volať naši kamaráti. Nedarilo sa im, lebo pri takejto sekvencii aj milimetrový rozdiel v tom, ako ste to uložili. Alebo že v žiari reflektorov bola iná teplota a sa ten materiál mohol nejako rozťahnuť, to všetko znamenalo, že to nevyšlo a treba začať od Po prvých pár stovkách pokusov tí filmári začali už frflať, že naši kamoši dnes nie sú v nálade. Dávali si aj stavky, že ktorá čas sa nám pokazí tentokrát? Najhoršie vraj boli tie stierače. Mršky jedny. A keď sa priamo režiséra, novinári spýtali, že Ako dlho ste to točili? 6 mm, uh, years? 6, 7, I can't remember. Tak nekonečne im to prišlo. Keď už aj takýto parádny spod mali, tak čo myslíte? Zavesli to len tak na YouTube a spoliehali sa, že Bude to super kreatívne, ono to už virálne samo... No nespoliehali. Pekne si obydali drahé, ale vysoko sledované športové udalosti, kde majú tú svoju vhodnú cieľovku. A tak ste sa dve minúty pozreli na klip počas Veľkej ceny Brazílie vo Formuli 1 alebo po zápase v Lige majstrov medzi Manchesterom United proti Realu Madrid. Uh, uh, šš, tady som. Tady, tady som. Yeah. Distribúcia, vážený, distribúcia je King Kong! Už som vám to povedal toľkokrát. Vy aj keby ste natočili skvelý vtipný spot na tancujúce škrečky alebo druhú najlepšiu automobilovú reklamu v histórii, tak aj vám to Markíza s Jojkou zadarmo neodvysielajú. Vesňa! Nic nebude. Aj keď vytlačíte ten najkrajší produktový katalóg na tom najdrahšom papieri na svete, vy o ňom musíte dať svetu vedieť, nemôžete čakať, že ľudia z ulice len tak sami prídu a zoberú si. Práve preto by som chcel poďakovať sponzorovi tohto videa, vlastne úplne všetkých týchto mojich videí, Engeriu. Vďaka nemu dokážete osloviť až tri štvrtiny celého slovenského internetu. Vďaka nemu budú vaše posolstva, vaše produkty odporúčať vyše 100 prestížnych veľkých médií medzi redakčným obsahom presne v momente, keď čitatelia objavujú, že Čo nové by som si pozrela? Ozvite sa. No dobre, a čo myslíte? Oplatila sa honde celá táto investícia do reklamy, do distribúcie? No jasné, že oplatila. Ja by som nenatáčal video o tom, ne? Po uvedení reklamy na trh, návštevnosť honďackej stránky vzrastla štvornásobne a volania na ich call centrum zase trojnásobne. Do predajní začalo chodiť tiež viacej ľudí z priemerných 3,5 tisíce na 3700 mesačne a keď tam potom už boli, tak aj viacej nakupovali z 19 na 22%. Táto britská pobočka narastla rok po odvysielaní kampane o 28% v tržbách a odhaduje sa teda, že na samotnej automobilke to prinieslo 400 miliónov libier do pokladu. Skrátka, reklama na Hondu Accord sa stala jedným z najepickejších uvedení auta v histórii priemyslu. Dokonca do dnešného dňa je v rebríčkoch prieskumnej spoločnosti System One. Oni teda testujú kvalitu reklám, ako sa divakom páčia a odhadujú, že koľka potom aj pôjdu nakupovať tak v tých ich rebríčkoch je to druhá najlepšia skorujúca automobilová reklama všetkých čias. Za celých tých 20 rokov ju preskočil len jeden jediný spot, Vedeli by ste si typnúť, že ktorý? Nie, nie je to tá Vandamová epická roznožka na cuvajúcich kamionoch. Tá je číslo 3 práve za tou Hondou. Najlepšie hodnotená reklama všetkých čias bol ešte halúznejší spot než tá Honda koliesko. Vidíte v ňom cukrárov, ako valkajú cesto a mixujú krém a lepia to celé dokopy do volajakého domčeka, alebo čo je to. Proste divák to pozera 3-4 minútu a vôbec netuší, že o čo tam ide, čo robia a na koho je to reklama. Až nakoniec zaostrite svoj zrak a spýtate sa: A počkaj, nie je to náhodou Fábia? No presne tak. Škoda Fábia plná krásnych vecí, ako nám hovorí slogan dole pod tými pekármi, na konci je to najlepšie hodnotenou automobilovou reklamou všetkých čas. Nikdy by som to nepovedal, ale každopádne našim českým bžačom blahopšej. Perfektnú češtinu mám. E, tak určite. Ani táto reklama nebola z lacného kraja, 500 tisíc libier alebo teda približne 1 milión eur po započítaní inflácie. Aj túto reklamu točila hromada ľudí celé 4 dní a dokončili ju o pol tretej ráno. A fotka, ktorú potom používali všade v komunikácii, na billboardoch a v časopisoch, tak tu odfotili o tretej ráno. Začína noc. To, keď náhodou máte niekto pocit, že vaša práca je stresujúca a časovo náročná, tak skúste ísť do reklamnej branže. Vieš, prečo sa ľudia v agentúre vždy tešia na Mikuláša? No lebo už iba trikrát sa vyspia a sú tu Vianoce. Ale tiež sa im ten risk oplatil. Do prvých dvoch týždňov navštívilo stránku anglickej škodovky 37 tisíc ľudí, do mesiaca si ju 700 tisíc krát pozreli na YouTube. A teda, pamätajte, že to bol rok 2007, to na tú dobu bolo obrovské číslo. Google vám na spojenie Škoda Auto Koláč vrátil 150 tisíc výsledkov. No a samozrejme všetci zo Škodovky aj agentúry sa radovali, lebo okrem raketového zlepšenia povedomia na vysokokonkurenčnom trhu s touto reklamou povyhrávali aj kopu prestížnych cien na súťažiach. Inak, čo si vy o takýchto reklamách myslíte? Aká je tá vaša najobľúbenejšia, najlepšia, ktorú ste kedy videli? Dajte mi vedieť do komentárov. Každopádne na týchto dvoch krásnych spotoch, aj na všetkých tých pekných vašich, čo mi dáte do tých komentárov, vám chcem ukázať moju hlavnú pointu celého tohto videa. Že práve kreatíva, ten samotný obsah je tým najviac najdôležitejším elementom vplývajúcim na efektivitu vašich komunikačných kampaní. Nie veľko zásahu v médiách, nie je to ani sila značky, a ani nejaké superpresné zacelenie, kontext, aktuálnosť, nič z toho. Kreatíva je tá najvplyvnejšia vec. A to teda s obrovským náskokom. Všetky ostatné časti, čo som vám tu menoval, majú spolu približne taký veľký vplyv, ako tá kreatíva samotná na 500 kampaniach to skúmali. A ja vám to hovorím preto. Lebo je až neuveriteľné, ako dnes funguje všetko to nahadzovanie reklam na Facebooku a Instagrame a Google vlastne na všetkých platformách. Že vy aj hodiny stravíte nastavovaním cieľenia, sledovacích pixelov, ako dáte maximálnu cenu v dražbe rozhodujete sa a schvalujete si, že koľko peňazí dáte na distribúciu. Hodiny stravíte nastavovaním analytik a rozhodujete sa, že čo tu vlastne chceme merať a nastavujete si nejaké reportingy. A potom úplne na konci, ako nejaký nie príliš podstatný doplnok, nahráte tú svoju kreatívu, tú reklamu. Hej šéfe, čo tam dáme? Nejaký obrázok? Alebo nejaké video nemáme? Ale hoci čo, prosím ťa len tam už niečo daj, dobre? Musím sa ponáhľať na strko. Kreatíva je v reklame fakt dôležitá, úplne najviac. Nešetrite na nej. Ale teda na čom už vôbec nešetrite je produkt samotný. Ten keď nefunguje, tak aj všetká reklama tohoto sveta vám bude na presne dve veci. A vy viete na ktoré. A naopak, keď funguje, tak sa vám tá fantastická kreatíva kľudne aj sama od seba vyskladá. Veď si pozrite toto video, ako istí nori priali stávku, či dokážu prepraviť kus ľadu z pozapolárneho kruhu autom do Afriky na rovník bez toho, aby použili nejakú mrazničku alebo chladničku. Čo myslíte? Podarilo sa im to?